Dnes máme veľmi zaujímavého hostia, ktorý strávil niekoľko rokov v Anglicku, prišiel naspäť na Slovensko, vybudoval úspešný biznis a hodnotu majetku cez viac ako 10 miliónov eur. Dnes chcem privítať Tomáša Jakubičku. Vítaj. Čau. Ďakujem za to, že si prijal pozvanie. Vieš sa rýchlo predstaviť, v skratke, možno, že niečo malo o tebe? Čauko, tak volám sa Tomáš Jakubička, podnikám od svojich 19 a ako si povedal, začal som v Anglicku, kde som odchádzal ako 19-ročný a v podstate tam som nejako sa začal predierať. A čo by som povedal, no dneska podnikám tu na Slovensku, som tu rád tu žijem a páči sa mi tu. A dúfam, že tu aj žiť budem, že sa nebudem musieť nikde sťahovať. A jednoducho by som povedal tak, že to Anglicko bola zaujímavá skúsenosť ako pre mladého človeka, ale na Slovensku sa nám žije veľmi dobre. Ale podstata toho podnikania bola, že som si nevedel nájsť prácu. Nikde ma nechceli zobrať ani ako čašníka, tak som chodil rozdávať životopisy a... Vedel si po anglicky trošku? Trošku tak haptavo, no. Ja som si myslel, že viem veľmi dobre, vieš, že zo školy som sa naučil po anglicky a keď som tam prišiel, som im nerozumel ani slovo. Nakoniec. Ja som nevedel nič. Ja som nevedel, že how do you do, že čo sa ma to pýta. To bolo hrozné a tak potom som si proste našiel konečne takú akože normálnejšiu robotu, čo bola totálna otročina. Ja som mal za prvý mesiac 405 hodín odrobených. To som videl normálne, že ja som mal 19 a som tam videl 35-ročných chlapov úplne zlomených plakať, vieš, a tak, že to kašľú, idú domov. Vieš, dotrhaný, keby ich psi. A si robil s Slovákmi, alebo čo? Hej, to som tak, akože náhodou som tak stretol takého chalaniska Slováka a on mi tú robotu ako dohodil, lebo to už som bol na ceste domov. Tak sa ťažko naučiť po anglicky v takom... Ale akože dalo sa, lebo boli tam aj Angličania a tak a akože dalo sa. No a to si pamätám, že... Ja som vtedy, však už som bol tak, že už som bol fakt, že na ceste domov, už som nemal peniaze ani na cestu domov. A v tom som ho stretol, tak mi to vybavil. A jednoducho, to si pamätám, ak som tam došiel, tak vyšli tí pracovníci z takej búdy, dotrhaní, zarastení a zlomení a botázky oblepené lepacou páskou a že čo ich psi dotrhali. A potom o 2 týždne som bol aj takisto. Zarastený, dotrhaný. Hej, dotrhaný, opuchnutý celý, že a